ako napriek tomu, že je podstatne vyššia, tak nevyzerá ako rastlina. Že by mu bola malá. Hej, hej, to hej. Som, tak. Obrazu je dvojko, takže je tak nízko. Hej, ja som predtým tiež jazdila na takom arabskom žrebcovi a keď sme ju doviezli, mne sa zdalo, minútku, ja som na zemi. Vyšúcham nohy, hej. Cibulka bola. A ty sa prečo mne hrábeš, prosím ťa, v... Taške. Taške. He? No, až poďte vraví. No, hodru, mi to tam nedaj, ideš moja, ja som čo, až nemám, ty mi neveríš. A ešte mám veľa, deti nám nechali ešte kostľúca, či ako sa to volá, jogurtík, to páš? Kostika. To na vrchu sú okay. Len tu. Nie, to je zdravé, to len to bude. Tak Prosím si. Tak si to nesiem. Bo ja to nie.